Príjemné pozeranie, alebo teda asi skôr počúvanie, ale o nepríjemnej veci, inflácii 22, teda bo inak zdražovaní. Ja tu vítam Janu Glasovú, analytičku 365 banky. Vitajanka. Dobrý deň, tešíme. Dobrý deň, tešíme. Poďme si týkať, týkame si dlho, jasná, ne nemusíme si asi vykať, nie? Takže, takže dobrý deň, zmeníme na ahoj. Na ahoj, ahoj, áno, čau, čau. ahoj. Uh, zdražovanie 22 je niečo, čo si všimol asi úplne každý. Aj ten, ktorý sa topí v peniazoch, lebo sa diali veci od finančných trhoch až po maslo v potravinách. Maslo teda najmä. Um, čo sa začalo diať? Nezačalo to úplne tento rok už to zdražovanie. Ja si pamätám, že takto pred rokom 21. december, jeseň sme začali nahrávať, že tá inflácia sa zvyšuje možno od jakých hodnot, dlho boli na nejakých hodnotách. Čo sa začalo diať možno už o od, od takomto čase pred rokom? Presne tak, ako si povedal, tá inflácia v podstate začala stúpať už, môžeme povedať, na jeseň minulého roka. Vtedy sme už pocitovali takéto zdražovanie, ale samozrejme ešte to bolo na jednociferných hodnotách, ešte to neboli žiadne také, akože nejaké panické čísla alebo niečo na tento štýl. Potom k takému výraznejšiemu zdražovaniu zase začalo dochádzať od začiatku tohto roka. Tá inflácia nám postupne z mesiaca na mesiac pridávala na sile, teda zvyšovala sa a aktuálne podľa teda tých najnovších čísiel novembrových sa nachádza na úrovni až 15,4%. Je to vlastne najvyššia hodnota od začiatku tohto milénia, teda môžeme povedať, že za posledných 22 rokov sme naozaj takéto vysoké hodnoty inflácie doma nemali. A je to v podstate už, ak si to pozrieme z hľadiska tých dvojciferných hodnôt, tak už 9 mesiacov sa nám tá inflácia drží na takýchto dvojciferných hodnotách. Takže presne ako si povedal, je to naozaj taká inflácia, ktorú si uvedomuje a ktorú pociťuje naozaj každý z nás v podstate generačne sa to takto nezažilo 20 rokov, keď si že generácia je 20 taký. rokov. Ja som spomenul aj to maslo, teda, lebo som taká príhoda z bol som v nákupnom centre jednom, bol som pri tom regáliku s týmito potravinami chladenými a stal tam taký mladý pár, ktorý nevyzeral naozaj, že sociálne slabší, skôr tak ako normálna stredná vrstva, tá priateľka toho partnera, anželka to už jedno, čo to boli, vravela, že pre Boha, prečo je to masielko stále tak drahé? A to neboli evidentne ľudia, ktorí by naozaj museli, teda neviem presne, ale teda ak boli oblečení a tak pekne. Na Slovensku je asi problém aj v tom, že 15, 4, čo je teda zatiaľ to najvyššie číslo za november, mm. stúpa to stále, čo sme netypovali ešte takto pred rokom. Na Slovensku je problém aj v tom, že čo asi zasahuje tá inflácia veľmi mm -hmm. a z toho možno toho budžetu tej rodiny. Že Ono 15-4 je priemer, ale sú práve potraviny a veci, ktoré poskočili ešte asi oveľa no. viac. Keď sa pozrieme bližšie na tú štruktúru tej inflácie, tak naozaj sú to potraviny a nealko nápoje, ktoré zdražujú úplne najvýraznejšie. Tam, ak si povieme aj nejaké konkrétne čísla, tak za november sa tie ceny zvýšili až o 28 v priemere za tento rok, teda za tých 11 mesiacov tohto roka. Vzrástli tie ceny potravín a nealko nápojov v priemere o 18 takže sú to naozaj, naozaj veľmi vysoké hodnoty. A presne ako si povedal, práve aj ľudia, môžeme povedať, zo sociálne slabších vrstiev alebo z nízkopríjmových skupín obyvateľstva, tak práve tieto, tieto skupiny obyvateľstva najviac pociťujú túto infláciu, pretože oni vynakladajú najväčšiu časť zo svojich rodinných rozpočtov práve na také tie základné tovary, tovary bežnej spotreby, kam samozrejme patria aj potraviny. A keďže potraviny takýmto výrazným spôsobom zdražujú, tak veľmi takým negatívnym spôsobom dopadá tá inflácia, aj na uh, teda domácnosti alebo rodiny s tými nižšími príjmami. Uh, takže v podstate môžeme povedať, že naozaj tá inflácia je ťahaná predovšetkým tými potravinami, tie zaznamenávajú úplne najvýraznejší rast a potom samozrejme cenami zabývania a energie, ktoré taktiež zaznamenávajú také výrazné nárasty ceny a taktiež je to položka, na ktorú vynakladáme veľkú časť zo svojich rodinných rozpočtov. Keď si to nejako tak zovšeobecníme, tak môžeme povedať, že práve na potraviny a na náklady na bývanie a energie dávame približne polovicu z našich rodinných výdavkov, alebo z našich rodinných rozpočtov. Takže naozaj veľké číslo. Mne to tak napadlo, ak si povedala, že keď tak zosumerizujeme, tak napadlo, tak sme frmm, v zadnej časti, ale dobre. To dobre, poďme sa trocha ešte vrátiť, keďže hodnotíme celý rok. Sme teraz na 15-4, čo je fakt, že massacre. Mm -hmm. Takto pred rokom sme nahrávali spolu s vami analytikmi a sme hovorili, že no, že už to raste, keď bude 6-7, takže bude veľa, 8 max možno, to, to vlastne niekedy v marci sa prehúplo cez 10, teda cez 20%, 20 cez 10, 20%. 10%. Čo sa udialo, čo v ekonomike niekedy sa nedá odhadovať. Čo sa udialo, čo to spôsobilo, že to až takto vyletelo? Čo sa stalo? V prvom prípade prišla vojna na Ukrajine, jej vypuknutie vo februári a to následne samozrejme zo so sebou prinieslo aj veľmi také tvrdé dopady na ekonomiku a zároveň aj na infláciu. V podstate tento vojnový konflikt na Ukrajine vie do aj k odmedzeniu medzinárodného obchodu, aj k narušeniu dodávateľsko-odberateľských vzťahov, čo keď si to premietneme do tej reálnej ekonomiky, tak v podstate znamená, že mnohé materiály, mnohé tovary agrokomunikácie modity a podobne, tak boli problémy s ich dodávkami v rámci globálneho hospodárstva, čo samozrejme tlačilo ich ceny smerom nahor. Tým pádom sa zvýšujú výrobné vstupy a samozrejme sa to premieta aj do rastu tých spotrebiteľských cien, ktoré už my pociťujeme ako bežní ľudia v obchodoch. No a samozrejme táto vojna na Ukrajine zo sebou následne priniesla energetickú krízu. Ak teda hovoríme o tých ekonomických dopadoch vojny, tak došlo k energetickej Kríze, k obavám z nedostatku energii na globálnom trhu, na európskom trhu vo veľkej miere, keďže Európa je výrazne závislá od energii dovážaných z Ruska, takže v podstate išlo hlavne o obavy z nedostatku plynu a ropy, čo na oceny týchto komodít výrazne smerom nahor. A samozrejme, toto sú faktory, ktoré len veľmi ťažko sa dali nejakým spôsobom dopredu odhadovať alebo predikovať, nedalo sa na takéto niečo pripraviť a je to taký základný faktor, ktorý v podstate vedol k tomu, že z tej očakávanej inflácie jednocifernej na tých 6-7% sme sa dostali na tie dvojciferné hodnoty a aktuálne teda prekračujeme až tie tý úrovne tých 15%. V rámci energetiky je tam asi aj to, že sa chceme od agresora odstrihnúť Jasne a tak. zavádzanie nových lebo ono, by nám to predávali v podstate, keby sme, lebo však oni tiež musia z financovať tú svoju vzali, vojnu a chod z krajiny a znalostnú ekonomiku nemaj nemajú žijú vlastne z vývozu týchto súrovín a predaja. Uh, takže asi toto urobilo to, že, tá, že, ten boj vlastne ako keby geopolitický, je to tak, že viacej takýchto ako keby veci sa odohrali, čo? Mm -hmm. Mm -hmm. Áno, presne, že tá geopolitická situácia sa prenáša aj do tej reálnej ekonomiky, snaha Európskej únie a ostatných výspelých krajín sveta, e, snaha znížiť vlastne tú závislosť od energetických komodí dovažených z Ruska, či už je to plína, alebo je to ropa, hľadanie nových dodávateľských kanálov, samozrejme. S tým potom súvisia také tie obavy na trhu, ktoré sa šírili e, predovšetkým po vypuknutí e, vojny a možno taký vrchol dosahovali počas letných mesiacov, kedy naozaj aj tá ropa, aj tie energokomodity dosahovali také tie maximálne hodnoty. Prepač, spomínam, tak pred krízou to bolo 30-40 MWh plína, zrazu to bolo v auguste, to vyletelo koľko, na nejakých cez... 300 skoro, 200 alebo potom to sa bol... to vrátilo ano. na jeseň sa to vrátilo nejakým, no vrátilo nejakým ja som 180 ale Kleslo okolka, to nej. na také už priateľnejšie úrovne, priateľnejšie hodnoty, ale naozaj v tých letných mesiacoch to boli tie maxima. A súvisí to vlastne aj s tým, že tie trhy sa obávali, že naozaj Európa bude trpieť nedostatkom týchto komodít, tak v podstate ten, tie, tie, obavy vytlačili tie ceny prudko smerom, smerom nahor. Samozrejme, krajiny si robili zásoby, či už zásoby ropy, lebo zásoby plynu, čo zvyšovalo dopyt a tlačilo teda ceny, ceny smerom nahor. Zase na druhej strane sa podarilo Európe, respektíve Rusom sa nepodarilo rozbiť Európu, Európa drží pokope, zatiaľ je solidárna, máme plné zásobníky, de facto naprieč Európa každá krajina to potrebuje menej viacej. Takže toto, toto posilnilo asi tú pozíciu celkovo aj Európy a aj to asi malo vplyv na tie ceny. Trochu. Toto ukludnilo tú situáciu, môžeme povedať, že tým, že už tie zásoby v rámci jednotlivých európskych krajín sú pomerne dobré, čo sa týka týchto energokomodít, tak vlastne tie obavy trho z nejakých silných hospodárských dopadov na európske ekonomiky alebo z nejakej silnej recesie v tej Európe, tak sa tak zmiernili a samozrejme teda aj pociťujeme už takú nejakú úlavu, čo sa týka toho vývoja cien týchto energetických komodít, ktoré, ktoré klesli z tých vrchol dosahovaných, predovšetkým počas leta, už na také povedzme, priateľnejšie úrovne. Samozrejme, nie sú to úrovne ako pred vypuknutím vojny, ale už, už je to predsa len na trošku pozitívnejšie. Môžeme povedať, cítime to napríklad aj na, na rope, na cenách pohodných látok, na našich čerpacích staniciach. To je asi taký, tak najskôr, ako si to ľudia uvedomia alebo všimnú pri tankovaní, že o, tie ceny za o, benzín o, v podstate už klesajú alebo sa dosiahli nejaké euro 50, klesajú pod euro 50 za litr. Neprekročilo tú dvojku. E, napriek tomu 15,4 za november je z masaker, teda priemerovo a samozrejme tam sa ešte tak ďalej, čo si spomínala, že sú vyššie. Na druhej strane, maslo nech stojí aj 100 eur, keby som zarábal mesačne 150 tisíc eur, teraz veľmi trepem. Čo platí? Oni rastú tiež, tie nominálne a tak ďalej, ale reálna mzda človeka, priemerná a tak ďalej, dokáže konkurovať týmto, týmto lebo to sú v podstate tie misky také, že... Mm -hmm. Dokážu? Alebo klesajú reálne mzdy? Uh, inflácia nám samozrejme vytvára tlak aj na rast miest, keďže samozrejme v každej ekonomike to tak funguje, uh, keďže ľudia si uvedomujú, že všetko zdražuje, že teraz klesá naša životná úroveň, väčšiu časť z tých našich príjmov vynakladáme v obchodoch na tie nákupy, uh, tak samozrejme zamestnanci požadujú zvyšovanie platov, odbory požadujú zvyšovanie platov, uh, tak uh, áno, dochádzalo a dochádza a bude vlastne dochádzať aj v budúci rok k rastu nominálnych platov, ale aktuálne samozrejme tá inflácia bola veľmi vysoká a nedokázala ten rast nominálnych platov nedokázal vykompenzovať tú infláciu, takže naše reálne zárobky klesli. V podstate to znamená, že z nášho platu si môžeme dnes dovoliť kúpiť menej tých tovarov a služieb, ako sme si mohli povedzme pred rokom, a teda sa znížila aj naša životná úroveň. Aha. A tam je asi viacero tých faktorov, keďže tam idú roky vyššie na pôžičkách, firmy sú pod tlakom a tak ďalej. Takže ten Anus Horibilius, čo sme mali 22, asi úplne minimálne v prvej polke 23 neskončí. Čo by sa dalo predpovedať, aj keď... V takto pred rokom sme nečakali, že tí blázni vírusy naozaj zautočia na tú Ukrajinu. Stalo sa tak, vojna asi neskončí tak rýchlo. A čo by sa mohlo dejať, čo sa týka zdražovania? Možno svitá na lepšie peňaženkové časy, alebo je to stále taký uragán A bude? V podstate... Čo sa týka budúceho roku, tak uh, musíme sa pripraviť na to, že tá inflácia bude naďalej vysoká. Teda nevrátime sa k hodnotám inflácie, ako sme boli kedysi zvyknutí naozaj to, že to bolo 1%, 2%, a nevrátime sa uh, s najväčšou pravdepodobnosťou ani na jednociferné hodnoty. Takže naďalej my predpokladáme, že tá inflácia v priemere za celý budúci rok sa udrží na dvojcifernej hodnote, mohla by byť povedzme na takých podobných úrovniach, ako tomu bolo aj tento rok, teda okolo nejakých 12% alebo by mohla byť o niečo nižšia, ale nepredpokladáme, že by to išlo na jednocifernú hodnotu. V podstate najväčší vplyv na to budú mať regulované ceny energii pre domácnosti, ktoré ako bolo zatiaľ zo strany vlády avizované, tak to zvyšovanie nebude také markantné, ako sme predtým očakávali, pretože nebude reflektovať ten trhový vývoj cien týchto komodít. Naozaj, ak by ak by sa zahrnul ten trhový vývoj do tých regulovaných cien, tak v takom prípade by sa regulované ceny pre domácnosti zvyšovali až niekoľkonásobne. násobne. Aktuálne, podľa toho, čo sú avizované informácie, tak tie ceny tepla, ceny plynu pôjdu hore o 15%, ceny elektrické energie, ak sa bavíme o tej silovej zložke tej, tej elektriny, tak tam by, sa, tam by sa tie ceny nemali zvyšovať vôbec. Takže pôjde, môžeme povedať, o také mierne zvyšovanie. A samozrejme to nebude mať alebo bude to mať miernejšie dopada na tú infláciu a na tie spotrebiteľské ceny. Takže to je taký hlavný faktor, prečo sme predtým očakávali vyššiu infláciu a aktuálne predpokladáme, že by mohla sa udržať na tých úrovniach z tohto roka prípadne byť aj o niečo nižšia. Samozrejme musíme povedať, že budú tu naďalej pôsobiť faktory, ktoré budú spôsobovať, že tá inflácia bude naďalej vysoká. Bavíme sa stále o tých dvojciferných hodnotách. Bude naďalej vysoká a bude to spôsobené hlavne tým, že naďalej tu budeme mať vysoké ceny výrobných vstupov, surovín, materiálov. Firmy nespadajú pod regulátora tak, a tak ďalej. Budú tie vytvárajú hodnoty, platy, áno, etc. Budú naďalej vysoké ceny energii pre firmy a to predražuje výrobu, zvyšuje výrobné ceny a následne samozrejme aj tie spotrebiteľské ceny v tých obchodoch. Takže, takže niečo také, že, že by bola Nejaká, nejaká veľmi nízka tá inflácia budúci rok, tak to nás určite nečaká, ale nebude to možno až tak strašné, ako sme si možno mysleli pred pár mesiacmi. Mm, ty si to už pekne rozviedla, tie regulované ceny, že áno, krajiny, kde... Sú ľudia chránení regulátorom, že to majú jednoduchšie. Na druhej strane predposledný decembrový týždeň mala svoju predpoveď Národná banka Slovenska, kde to viceguvernér Odor pekne povedal, že ale žiaden obed nie je zadarmo. Mm -hmm. a že tento plán vlády je pomerne ambiciózny, ako, ako máme staviť verejné financie a podobne, a že nás to pomerne rýchlo vie to potom dobehnúť 2024, 2025 a tak ďalej, že nie sme tak silná ekonomika a že aj na, na druhej strane tieto krajiny, ktoré sa takto chránia svojím spôsobom v tom prvom kole, to nenúti tak šetriť. Uh, je to taký trocha risky biznis v, tom, v tomto smere, že nás to môže naozaj dobehnúť ako taký, zavráť, ako taký trocha? energetický bumerang. V podstate tým, že ten prenos tých vysokých cien energií na tie domácnosti bude v budúcom roku iba taký mierny, tak samozrejme je tam riziko vývoja tej inflácie aj celkovo riziko vývoja ekonomiky v ďalších rokoch. Keď sa bavíme o rokoch 2024 alebo 2025, tak veľmi ťažko predpovedať, aký tam bude vývoj. Bude to naozaj závisieť od toho scenára, že ako sa budú ďalej prelievať tie trhové ceny energii do tých regulovaných cien, pretože ono a sa to nejakým spôsobom vyrovnať musí. musí sa, alebo potrebujeme sa dostať na tie trhové ceny, len bude závisiť od toho, že aký scenár sa zvolí a akým spôsobom sa budú ďalej premietať do tých regulovaných cen pre domácnosti, že či napríklad v roku 2024 už budú premietnuté v plnej výške, čo by nám potiahlo infláciu výraznejšie smerom nahor, alebo opäť pôjde o nejaký postupný scenár, že sa preleje ako keby časť toho zdraženia energii do regulovaných cien a ďalšia časť potom napríklad znova v roku 2025 Takže v podstate od toho bude závisieť aj ten inflačný vývoj, ale áno, určite platí, že tým, že budúci rok dôjde iba k miernemu navyšovaniu regulovaných cien pre domácnosti, tak musíme očakávať, že to navyšovanie bude pokračovať aj v ďalších rokoch, aj v roku 2024, prípadne možno aj v roku 2025. Takže vyššiu infláciu v podstate musíme očakávať aj v týchto rokoch. Nový štandard. Na druhej strane to možno trocha nutí krajiny sa posúvať dopredu, do čo sa týka zelené energie, šetrenia a tak ďalej. Najmä vidieť to na západe a tak ďalej. Toto ale asi nie je ojedinelý prípad Slovenska, táto brutálne vysoká inflácia. Týka sa to asi všetkých okolo. Keď sa na to tak pozrieme v rámci susedov, ako sme na tom, možno otázka chráni nás euro, nechráni, ako sú na tom sú krajiny, čo ja viem, myslím, že pobalcké sú na tom úplne najhoršie. Hm. Jak, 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 ako je na tom Európa možno? Keď sa pozrieme na to európske porovnanie, tak môžeme povedať, že najvyššia inflácia je aktuálne v Maďarsku. Ak sa pozrieme na aktuálne novembrové čísla, tam je to myslím až okolo 23%. Potom, ako si spomínal, sú tu tie pobalské krajiny, Estonsko, Lotisko, Litva, tam sa to pohybuje tiež nad 12%. Ďalej následuje tiež Česká republika, Polsko. My tam tá inflácia sa pohybuje 15, 16, 17 percent, teda na takých podobných úrovniach. Samozrejme aj za celú Európsku úniu ako priemer je dvojciferná inflácia, prekračuje úroveň 11 Ak sa pozrieme ešte na za krajiny v západnej Európy, v Nemecku je to okolo 11, 12 percent, rovnako v Taliansku, Rakúsku. Takže, takže dvojciferné hodnoty sú dosť rozsahované aj v iných európskych krajinách a e v podstate ono platí, že uh, tie faktory, ktoré tlačia tú infláciu nahor, sú naozaj takého globálneho charakteru. Ako sme už spomínali, je to tá vojna na Ukrajine, je to narušenie medzinárodného obchodu, je to energetická kríza, vysoké ceny teda energii uh, a ropy, uh, prúdko ceny potravín a agrokomody. Takže toto sú faktory, ktoré sa prelievajú do, môžeme povedať, že celého toho globálneho hospodárstva a spôsobujú naozaj tie inflačné tlaky a ten rast tých spotrebiteľských cien. Netýka sa to iba Slovenska, týka sa to samozrejme Európy a v podstate môžeme povedať, že celého sveta. Oh, ha, ha. Dobre. Zdražovanie, Potom tom, koľko si môžem z peňaženky dovoliť a ďalšia vec, ktorá s tým podľa mňa súvisí, je, že vždy sa to lepšie znáša, keď mám prácu. Uh -huh. Ako to možno bude vyzerať na tom pracovnom trochu, keby sa dalo povedať, lebo firmy spadajú pod to regulátor, ako sme povedali, naštrbené dodávateľské reťazce vstúpajúce ceny energií, nároky zamestnancov, odborárov spoločne na vyššie mzdy. Ale zatiaľ tie zamestnanosti aj podľa posledných čísel, práve novembrových, mm. najnižšia za posledné tri roky, teda je na úrovni, ak spred COVIDu, november 2019. Uh, ako to vyzerá na úrovni zamestnanosti, lebo či sa ľudia musia bať naďalej aj trasu v peňaženke alebo aj otrasov na pracovnom trhu. Samozrejme, tieto situácie alebo ten ekonomický vývoj sa nám následne prelieva aj na trh práce a má vplyv na zamestnanosť. Keď sme sa bavili o takých tých vyšších inflačných číslach, ktoré sme očakávali napríklad aj v budúcom roku, tak samozrejme sme očakávali aj horší ekonomický vývoj, keďže vysoká inflácia viacej okresáva naše reálne príjmy, dochádza k poklesu spotreby a ťaha to aj celú tú ekonomickú aktivitu smerom nadol. A teraz vzhľadom na teda miernejší príjmy, Presun vysokých cien energií na domácnosti, tak predpokladáme, že slovenská ekonomika sa udrží v zelených číslach aj v budúcom roku. Ten raz bude naozaj mierny, možno okolo nejakého 1%, takže, takže nebude to nejaké veľké ekonomické napredovanie, ale mali by sme sa vyhnúť recesii a nejakého, nejakému výraznejšiemu ekonomickému spomaleniu, čo je samozrejme dobrá správa a je to dobrá správa aj pre náš trh práce, pretože keď ekonomika napreduje, tak samozrejme je možné aj rast zamestnanosti, aj, aj, tvorba nových pracovných miest. Takýto mierny ekonomický rast nám v podstate zabezpečí, že to miera nezamestnanosti nebude nejakým výrazným spôsobom narastať. Aktuálne za tento rok predpokladáme v priemere okolo 6,2-6,3%, až by mohla dosahovať miera nezamestnanosti v budúcom roku okolo 6,5%. Takže istý mierny nárast tej nezamestnanosti tu bude. K tomu by mohlo dôjsť predovšetkým v úvode budúceho roka, v tom prvom kvartáli, ktorý bude asi ešte taký ekonomicky najťažší alebo najnáročnejší a následne by sa to mohlo začať lepšovať. Takže, takže pre ten pracovný trh je zatiaľ ten vývoj taký, no nemôžeme povedať, že úplne priaznivý, ale není to až také negatívne. Volakým sa rozprávali o tom, že aby sa tvorili nové pracovné miesta, je potrebný trojpercentný ráz HDBčka. Asi je to už možno stačí menej vďaka rôznym opatreniam ako Kurzarbeit, podobne a tak ďalej. To asi pomáha tomu, či? Presne tak. Máme tu opatrenia, ktoré pomáhajú ťahať tú ekonomiku smerom hore. Máme tu teraz opatrenia, ktoré vlastne podporia spotrebiteľský dopyt, keďže, keďže, tá inflácia nebude budúci rok až taká vysoká, tak aj tá naša spotreba sa neprepadne vlastne až tak výrazne, ako sme možno pôvodne očakávali. Takže, takže, aj všetky tieto faktory pomôžu potiahnuť ekonomický rázd aj v budúcom roku. Aj tak v rámci teda sektorov, v rámci tej zamestnanosti, ale sú asi odvetvia, ktoré sú viacej náchylné na prepušťanie, energeticky náročnejšie možno, že možno, ktoré povolania sú ohrozenejšie, troška, ktoré možno menej čo sa týka napríklad aj dopadov tejto energetickej krízy, tak tam určite najvýraznejší dopad má na priemyselné podniky, ktoré sú energeticky náročné, ktorých výroba je energeticky náročná. Takže tam by sme mohli povedať, že tie sú ako by tako najohroznejšou skupinou aj zamestnanci pracujúci v takýchto priemyselných podnikoch. Tak tiež môže byť o malých podnikateľov, pre ktorých tie vysoké ceny energii naozaj môžu byť aj likvidačné v niektorých prípadoch. A keby sme sa na to pozerali ešte z hľadiska možno takého prístupu ľudí, tak samozrejme, ak sme nuteni šetriť, tak neušetríme príliš na tých základných tovaroch a službách, či už ide o potraviny, alebo ide o naše bývanie, alebo niektoré predmety, tovary, také tie základné potreby, na tých sa nám šetri veľmi ťažko, takže tam väčšinou tá spotreba nezaznamenáva, nezaznamenáva nejaké výraznejšie výkyvy, ale potom tu máme napríklad služby, na ktorých sa rozhodneme, keď sa rozhodneme šetriť, tak napríklad. V tomto segmente, alebo v oblasti cestovania, menej peňazí minieme v hoteloch, menej minieme v reštauráciách, napríklad viac si budeme variť doma, takže aj teraz z ľudia z hotelierstva služieb, služieb z Horeka musia tešiť tomuto. <rý> <rý> zase ale je to ten problém, že ten cirkulár ekonomiky sa kde presne. si opäť naštrbí. Ale áno, no je to tak. Sú aj také nejaké finty, to tiež sme to už miliónkrát nahrávali, že keď idem do obchodu, že čo mám si, ak to teda v rámci bankovej analytičky vieš povedať, neviem, že viem, že nie si z nejakej poradne pre, pre, čo, napísať si, čo si idem kúpiť, alebo čo sú také nejaké finty. Pomáha to? Určite, si sú, ekonomka, sú, pomáha také, to? určite sú také finty plánovať si ten rozpočet. To je asi také, mm -hmm. ten rodinný rozpočet, teraz myslíme, to je asi také hlavné, čo by sme si mali celkovo pri tom našom míňaní uvedomovať, koľko vynakladáme každý mesiac na potraviny, na bývanie, teda na, na položky, ktoré, na ktoré musíme míňať tie peniaze a na ktorých nedokážeme nejakým spôsobom výraznejšie ušetriť, ale koľko napríklad míňame takto v reštauráciách, koľko míňame na oblečenie. A tam na to sa vieme napríklad pozrieť povedať si, že tak, tu by sa dalo nejakéto euro ušetriť. Takže mm -hmm. určite akože takéto plánovanie tých rodinných rozpočtov uh, určite je dobré uh, aj pri tých nákupoch v potrebinách, robiť si zoznamy. toto potrebujeme nevyhnutne nekúpiť, toto už zase nepotrebujeme, na tom sa dá ušetriť. Takže, takže určite v mm -hmm. takejto situácii pri tých vysokých cenách, tak uh, každá nejaká takáto pomôcka je vhodná. Dobre. Teda, dobre, <laughs> celý, celý, celý podkaz je o tom, že vždy, keď poviem rekorda, dobre, to vlastne znamená úplný opak, ako keby sme to mohli odtačať a hovoriť ano. to naopak, nedobre. Uh, to nedobre teda asi tak úplne rýchlo neskončí, to by sme boli asi lunetické, by sme si mysleli, že to naozaj tak bude. Uh, čo by sa mohlo ale udiať, aby to bolo čo najlepšie? Skúsme si namalovať na budúci rok taký uh, pekný scenár. Čo by sa malo všetko udiať? Byť úplne teplo v zime... Rusy by si podali s Ukrajincami ruky. Čo, čo by sa malo udiať a tedy kam by sa vedela dostať tá inflácia v budúcom roku? Keby sme si chceli naozaj namanovať takýto veľmi optimistický scenár, tak áno, asi v najväčšej miere by pomohlo upokojenie toho geopolitického nápätia vojny na Ukrajine a čo by umožnilo lepšie fungovanie globálnej ekonomiky, medzinárodného obchodu a podobne. Uvoľnilo by sa tiež nápetie aj v oblasti cien ropy, cien energetických komodít alebo agrokomodít a podobne. Takže neboli by také obavy o a na trhu, takže by to netlačilo ani tie ceny až takým výrazným spôsobom smerom, smerom nahor. Takže v takomto prípade by sme sa mohli potom, potom byť svetkami jakoby, nejaké pomalšie rastúcej inflácie. Tá inflácia by tu s nami stále bola, ale mohla by sa dostať napríklad na jednociferné hodnoty, tak tiež by mohlo dôjsť k výraznejšiemu ekonomickému rastu. Ale na teraz to skôr vyzerá. Takže takýto veľmi optimistický scenár nenastane mm -hmm. a skôr musíme byť realisti a počítať s tým, že naozaj budúci rok Preška, ja bude... Ťa. Troška optimistické bola aj tá MBS, ktorá to týpla naozaj ešte na jeseň v predikcii katastrofálne na 20% infláciu, teraz už stiahla na 9%. Obrok ju pre, predpokladá potom na 9%. 2024, áno, áno, áno tak. 9%. Keby teraz sme pomenovali ten úplne proste hypoteticky krásny život v budúcom roku, keby sme pomenovali ten opak, ktorý nemusí byť stať úplne bližšie k Horrible realite, ale skúsme namalovať ten čiernejší scenár, čo by sa ešte mohlo udiať k horšiemu v rámci toho, že je to doslé. a kam by mohla tá, opäť tá inflácia vyskakovať, že by sme si zase každý mesiac hovorili, že pum, tam desatinka hore, percent hore. Tam, asi celkovo musíme povedať, že na takým najrizikovejším faktorom je ten vývoj, vývoj energetickej krízy a týchto energokomodít, vývoj cen ropy. Proste sú to komodity, ktoré výrazne ovplyvňujú výrobu vo všetkých, môžeme povedať, že vo všetkých podnikoch, prelievajú sa do spotrebiteľských cien, potom aj pre nás bežných ľudí v tých obchodoch, takže ich nejaké výraznejšie nárasty alebo prudké nárasty, ku ktorým ak by dochádzalo, v budúcom roku, napríklad kvôli vyhroteniu vojnového konfliktu. Tak áno, potom by sme mohli byť svedkami aj výraznejšej inflácie. By sme nehovorili o tých 10 alebo 12 percentách, ale možno by sme sa dostali na 15-18 percent percentnú infláciu v budúcom roku, ak by bol ten výrazný, výrazný nepriaznivý vývoj na tom trhu energokomodít. Zároveň, ale musíme povedať, že v podstate to preliatie tých cien energokomodít do regulovaných cien pre domácnosti, na teraz to stále vyzerá, že bude iba také miernejšie. Takže to je ten hlavný faktor, ktorý, ktorý akoby nevytlačí, alebo vedie k tomu, že tá inflácia nebude až tak prudko rásť v budúcom roku. To práve aj ekonomia hodnotili, že to má vplyv na to, že tá životná úroveň tak neprepadne. Presne, A reálne tak, sú to je, krajiny, kde to to ľudia nespadajú pod regulátora, žijú sa, vráce ako keby v rodiny, akože generačne pod jednu strechu, aby to vôbec utiahli. To sú zatiaľ scenáre, čo u nás úplne nevidíme. Ehm, inflácia bude, kto je od no, ňou najviac zasiahnutý, kto najviac e, trpí. Tak infláciu pocitujeme všetci, v podstate zasahuje všetky stránky nášho života, ale určite taká najciteľnejšia je pre tie sociálne slabšie skupiny obyvateľstva, pre rodiny s nižšími príjmami, pre rodiny alebo domácnosti dôchodcov a podobne. To sú skupiny obyvateľstva, ktoré sú súčasnou situáciou samozrejme najviac zasiahnuté, najvýraznejšie to pocitujú a to práve kvôli tomu, že najväčšiu časť ako keby z toho svojho rodinného rozpočtu svojich výdavkov vynakladajú práve na potraviny a práve na e, bývanie. Sú to položky, ktoré aj najvýraznejšie rastú. Ich ceny sa najviac e, zvyšujú a práve kvôli tomu aj očerpávajú stále väčšiu a väčšiu časť z rodinných rozpočtov týchto domácností a tieto najvýraznejšie pociťujú. A samozrejme sú to položky, na ktorých sa aj najťažšie šetrí. Pretože, pretože proste jesť musíme, bývať musíme, takže najťažšie naozaj ušetríme na týchto položkách. A to je možno troška problém aj Slovenska podobných krajín, že sú krajiny, kde tá inflácia bola, ale neukrajuje to z tých základných vecí, že v podstate tým ľuďom zostáva ešte, toto je asi taký špecifický problém Slovenska dosť, že je to tak nepríjemné vyslovene. Na, na Slovensku je to áno nepríjemné práve z tohto hľadiska, že tým, že ľudia proste s nižšími platmi alebo s nižšími aj priemernými zárobkami, tak ten podiel toho nášho platu, ktorý vynákladáme práve na potraviny alebo práve na bývanie, tak je to vyššie samozrejme ako v prípade ľudí alebo domácností, ktoré majú vyššie príjmy a vlastne menší podiel idú na tie základné položky viacej, môžu ísť napríklad na služby alebo dovolenky, cestovanie na luxusnejšie tovary a podobne. Teda nie sú to tovary nevyhnutné spotreby. A no uh -huh. na tých sa potom samozrejme v prípade potreby aj ľahšie ušetríme. Jasné. Ešte keď sa pozrieme na, tú 22. 2022, išlo to po mesiacoch tak nejak prirodzene, alebo tam bol aj nejaký taký skok zrazu, že z, z, z 7% na 13% a potom to išlo, alebo to išlo tak nejak kontinuálne, tak tá krivka, tá graf, grafová, čo vy máte ekonomové a grafy. <laughs> oh, tak ono sa na tie čísla inflácie držali v tom úvode roka ešte na jednociferných hodnotách, ale môžeme povedať, že to zrýchlovanie tam bolo také postupné, že nebol tam teraz náraz z 8 hneď na 20% alebo niečo podobné. Ale, takže bolo to také postupné, ale možno tak citeľnejšie bolo naozaj po vypuknutí vojny na Ukrajine, kedy začali byť, začalo byť citeľné to geopolitické napätie v tej ekonomike, tie obavy finančných trhov o to, že aký bude ďalší vývoj, čo teraz s tou Európou, s ropou, s plynom, ako to zasiahne, zasiahne Európu. Takže z tohto hľadiska tam dochádza k takému citeľnejšiemu tomu nárastu a vlastne od tohto obdobia sme aj na tých dvojciferných hodnotách inflácie. Mm, dobre, teraz sme niekde 15-4, december asi nebude oveľa nižší, Predpokladáme. Toto bude niekedy v januári až, asi až. Mm -hmm. A keď sa bavíme o budúcom roku, že by to mohlo byť okolo desiatich, očakávať, že kedy by to mohlo začať e, klesať dole, v ktorých mesiacoch mm -hmm. teda? Presne ešte tie decembrové čísla nepoznáme tej inflácie, ale predpokladáme, že to bude nad 15%. Teraz v tomto predvianočnom období že bude to tak ako ten november, alebo prípadne ešte aj niečo vyššie, pretože zatiaľ tam není citeľné nejaké... Takže nejaké aj celý rok ukončíme ďalším rekordom asi. <laughs> áno, áno, môže to tak byť, presne, že to decembrové číslo bude ďalší, ďalší, ďalší rekord od začiatku milénia. No a potom v budúcom roku už od toho januára nepredpokladáme, že by boli lámané ďalšie rekordy, práve kvôli tomu, že tie regulované ceny teda neporastú až tak výrazne. A, a, a také vyššie hodnoty inflácie predpokladáme ešte určite minimálne v tom prvom a, kvartáli, prípadne v prvom pol roku, budúceho roka, ale postupne sa to bude zmierať. Jo. teda na základe tých aktuálnych informácií, ktoré máme, tak by sa to mohlo postupne zmierňovať, tie inflačné tlaky a teda aj tá inflácia postupne klesať. Mm, takže keby som to tak zhrnul, tak zahodíme tú morenu či privit, ak to na jar býva, že od tej jary by to mohlo byť, ak sa zase mm. nebude niečo z 80. až smrteľného covidu, útok neviem odkiaľ na koho. Takže od tej tak. jary to teda vidíš lepšie. Od tej jary, alebo teda od, tých, od toho druhého kvartálu, môžeme povedať, tak áno, naozaj ten inflačný vývoj by mohol byť už taký priaznivejší, mohlo by sa nám, povedzme, ľahšie dýchať. Čo sa týka týchto, týchto cien v obchodoch a teda pokiaľ, ako si povedal, nedôjde k nejakým ďalším výrazným šokom do ekonomiky, či už v podobie vyostrenia nejakého vojnového konfliktu alebo ďalšie vlny pandémie a podobne. Takže sa vlastne vraciame do histórie, keď sa vravievalo len prežiť túto zimu. <laughs> Janka, prepač, nejak, teda? nejak tak? Áno, nejak tak. V každom prípade, Janka, ja ti ďakujem za zhrnutie tohto roka inflačného, naozaj Janus Horibilis a teda <laughs> neúplne úplne perfektný vízi do budúceho, ale predsa len možno trocha lepších, takže Tro, ešte raz ďakujem, trošku, že si trošku, našla čas. Ďakujem aj ja za pozvanie. No a z, tomto, z tohto rekordného roku inflačného sa snad dostaneme do budúceho, ktorý už nebude taký rekordný, lebo keďže si rekord spájame s tým dobrým, toto je naozaj zlé. No a prežite, prežijeme, prežijeme tú zimu a nech to nemáme v budúcom roku také drahé. To je všetko.